Aj keď nie v takom počte ako inokedy, spolok žien v Padine sa aj v tomto roku môže pochváliť rôznorodými aktivitami, ktoré realizovali v súlade s aktuálnou pandemickou situáciou. Najnovšie usporiadali 3 výstavy v Padinskom etnodome. Tento termín si zvolili preto, lebo sa im blíži ich tradičná tekvicová zábava, ktorá bola v bežnom roku plánovaná na 8. novembra, no z dobre známych dôvodov zábava v tej ustálenej podobe, akej bývala, nemôže byť uskutočnená. Preto sa rozhodli, že podujatie nezrušia, usporiadajú ho ale trochu inak než obvykle. Členky Padinského spolku žien nainštalovali výstavu venovanú tekvicovej zábave, ktorú rozdelili na 2 časti. Na jednej sú predstavené obrazy, ktoré im poskytla obecná organizácia invalidov práce Kovačica, a druhá časť výstavy obsahuje aranžmány z tekvíc, ozdobné a omaľované tekvice, medovníčky v tvare tohto jesenného plodu a podobné exponáty. Druhá výstava pozostáva z ozdôb zo šúpolia a na tej tretej sú predstavené mliečniky. V jednej miestnosti máme obrazy, na ktorých sú motívy tekvíc. Sú to obrazy, ktoré nám poskytla obecná organizácia invalidov práce. Obrazy sú maľované na ich kolónii. Máme tam omaľované tekvičky vyložené, ktoré naše institútne maliarky nám priniesli. A v tejto miestnosti máme také aranžmány z tekvíc, také ozdobné tekvice. Aj tu máme také maľované tekvice. Máme medovníčky, ktoré naša jedna občanka vyrába v tvare tekvice. Tu na členky predstavili rúže zo šúpolia, ktoré sa robili ženy na dielňach, ktoré boli teraz nedávno a ktoré asociácia spolkov žien pripravila. Máme tu kvety zo šúpolia, ktoré sú len tak, nie sú farbené, sú čisté, biele, a keď sa spravila ružička, potom ich nejako ofarbili teraz sprejami. Je to ružičke, ktoré sme farbili farbou za háby šúpolia, a potom, že by to tak krásne vyzerali. Táto výstava obsahuje tak okolo 60 exponátov, toľko sme zhrnuli. A napríklad voľakedy naše mami, staré, ale nie ani mami, ale staré mami, používali v domácnostiach na mlieko. V nich sa držiavalo mlieko, sa skyslelo, robila sa smotana, a mliečniky sa potom pekne vyumývali, a tedy boli tie ploty také drevenie, tak sa sušili, pekne sa prevrátili a sa sušili na tých plotách. Tieto ako ukrašlenie, už omaľované, to mladé gazdinky si dali ako za ukras. A to sme si, tieto staré sme si tašli k starým mamám, to z palášu nám pohľadali, že by sme vedeli, o čom sa to robí, mliečnike, na čo sa to používalo aj všetko, tak to sme si od starých mamách nabavili. A tieto ukrasné, to sme si ako dievke, keď sme sa vydávali, povedzme aj ja, moje tu, keď som sa vydávala to za veritbu, to som si obavezne dala nakresliť ako za ukras. Výstava mliečnikov je inak súčasťou projektu Zachovajme od zabudnutia, ktorá sa pôvodne mala uskutočniť počas augustových Padinských dní kultúry, no keďže Padina v tomto roku neoslavovala, ani projekt Spolku Padinských žien nebol zrealizovaný. Padinčanky ju preto zakomponovali do tejto októbrovej trojvýstavy. Finančné prostriedky na tento účel Spolku žien Padina poskytla obec Kovačica. Výstavy budú verejnosti sprístupnené na nahliadnutie do polovice novembra.